Je začiatok roku 2024, budeme sa v tomto videu baviť o najlepšom smartfóne v celej histórii ľudstva. Ja som Jeseter a v spolupráci s Mobil Online vám predstavujem Samsung Galaxy S24 Ultra. Predtým, než si ja sám na tento telefón vytvorím názor, musím objektívne zhodnotiť, že čierna minimalistická krabička naznačuje, že sa budeme baviť o naozaj prémiovom, možno až luxusnom produkte. Milujem ten pocit pri odstraňovaní bezpečnostnej pečate. Prvá vec, ktorá sa na nás po otvorení usmeje, je samotný telefón. V balení ďalej samozrejme nájdeme užívateľskú príručku, spinku na vyberanie SIM karty a elegantne čierny USB-C kábel. Telo vlajkovej lode je z titánu, jedná sa o extrémne ľahký a zároveň extrémne odolný materiál. Konkrétne tento kúsok je tmavo šedý, ale dostupná je aj svetlá, žltá alebo fialová varianta. Rozmer telefónu je zadefinovaný displejom, ktorého uhlopriečka je 6,8 palca. Zadná strana je pokrytá štvoricou šošoviek a blištivým nápisom Samsung. Na dolnej strane nájdeme USB-C port na nabíjanie alebo pripojenie externých gadžetov, slot na SIM kartu, mikrofón, reproduktor a S Pen. Tlačidlá na ovládanie hlasitosti a napájania sú umiestnené vpravo. Z vizuálneho hľadiska tento telefón nadväzuje na predošlú generáciu. Rozdielom je však okrem farieb napríklad dokonale plochý displej, ale mierne sa zmenila aj poloha fotoaparátov. Takže ak sa rozhodnete pre medzigeneračný upgrade, budete musieť vymeniť aj ochranný kryt. Ten si však hravo vyberiete v Mobil Online. Vzhľadom k tomu, že Samsung nešetril na kvalite použitých materiálov, mám skutočne pocit, že v ruke držím predmet, ktorý dokáže zdvihnúť môj spoločenský status. O plynulý chod pri používaní sa má postarať najnovší svetovo najvýkonnejší 8-jadrový procesor Snapdragon 8 3. generácie for Galaxy spolu s 12 GB rámkou pri internom úložisku 256, 512 alebo 1000 GB, teda 1 TB. A reálne, úprimne som nenašiel situáciu, v ktorej by tento výkon nestačil. Hranie hier, strihanie 8K videí, multitasking, telefón jednoducho zaručuje istotu pri zvládaní akýchkoľvek nárokov doby, a to prakticky celý deň vďaka 5000 mAh batérii, ktorá sa z 0 na 100 nabije približne za hodinu. Displej má svietivosť 2600 nitov, vidie na ňom teda všetko aj na priamom slnku. Poviem to celé zjednodušene. Na S24 Ultra sa 100% sústredíte na to, čo chcete robiť a absolútne nemusíte riešiť, či vám to hardware dovolí. Poďme sa pozrieť na fotoaparáty. Sú to 12 megapixlový ultraširokouhlý, základný 200 megapixlový fotoaparát, 10 megapixlový trojnásobný telefoto a 50 megapixlový telefoto, ktorý by mal dovoliť až 100-násobné priblíženie. Štandardné fotky v podstate zachytávajú realitu takú, ako ju vidíme okom. Živé farby, dokonalá ostrosť, zachovaná aj po priblížení. Prakticky tu nie je priestor hovoriť o akýchkoľvek kompromisoch v kvalite. Širokouhlé objektívy obyčajne nesľubujú perfektné výsledky, ale detaily zachytené pri ultrawide režime na S24 Ultra sú skrátka ohromujúce. A teraz skutočná mágia. Takýto zoom na zariadení, ktoré kedykoľvek vyťahnem z vrecka, mi dáva pocit, že žijem v sci-fi filme. Dobré, ostrosť fotky nie je dokonalá, ale skutočnosť, že vďaka telefónu dokážem prečítať nápis, o ktorého existencii by som inak ani nevedel, je skrátka... Výbava tohoto smartfónu teda otvára úplne nový svet možností. A to nielen počas zhotovovania fotografií, ale napríklad aj pri ich úprave. Modelový rad S24 prichádza s integrovanou umelou inteligenciou, vďaka nej viete vykonať napríklad automatickú postprodukciu. Odstrániť z obrázku predmet, presunúť ho na iné miesto a vygenerovať chýbajúcu časť. Vďaka umelej inteligencii viete tiež zakružkovať akýkoľvek objekt na obrazovke a vygoogliť ho bez toho, aby ste opustili aplikáciu. Pri písaní textu je tlačidlo na automatickú opravu textu a preklad do cudzieho jazyka. V blízkej budúcnosti by mal začať fungovať aj live preklad hovoru. To znamená, že zavoláte napríklad do Číny, do telefónu rozprávate po slovensky, ale z druhého konca vyjde už váš hlas preložený do čínskeho jazyka. No a tu hovoríme o skutočnej revolúcii. Takže je Samsung S24 Ultra najlepší Android smartfón v našej Galaxy? Ja hovorím, že áno. A zda jediným minusom môže byť cena, ale tu si môžete aj tak znížiť vďaka výkupovému bonusu v Mobil Online. Stačí, ak prinesiete akýkoľvek starý funkčný smartfón a k nákupu vašej vlajkovej lode dostanete bonus až 120 €. A ak by vám nestačilo ani to, k dispozícii je stále klasická S24 alebo S24 Plus, ktoré sú dostupnejšie a taktiež k nim dostanete výkupný bonus. Takže šup do Mobil Online a nezabudnite dať odber, aby ste nepremeškali žiadnu novú recenziu.